Instagram, Tinder, TikTok, Gmail alebo Facebook, ak si boomer. Tieto služby dnes používajú milióny ľudí. Vedel si ale, že pred dávnymi časmi, na začiatku milénia, keď bol internet ešte mladý, existovali aj veľmi populárne slovenské alternatívy? Časť z nich funguje aj dodnes. Niektoré sú úspešné a zarábajú veľké peniaze, väčšina z nich ale upadla do zabudnutia. No a niektoré sú naozaj zvláštne. Určite si už počul o Pokeci alebo Azete. Pokec bol založený už v roku 1999 a stojí za ním dnes úspešný slovenský podnikateľ Milan Dubec. Vo svojom píku bol Pokec jednou z vôbec najnavštevovanejších webových služieb na Slovensku, mesačne zaznamenal návštevnosť vyše 1,2 milióna ľudí. To bola takmer pätina celej slovenskej populácie. Pokec fungoval ako sociálna sieť, e-mailová schránka, chat, zoznamka, komunitný hub alebo komunikačný nástroj. Denne prešli servermi desiatky miliónov RPčiek, čiže súkromných správ medzi používateľmi. Na Pokeci si mohol nájsť kamošov, zábavu, flirt a ak si mal šťastie, kľudne aj lásku na celý život. Všetko dobre sa ale raz končí a po 5 rokoch sa objavila nová sociálna sieť, ktorá postupne Pokec pochovala. Facebook. Ľudia tiež postupne prestávali používať AZ-mail a prešli na modernejšie služby, ako je napríklad stále populárny Gmail. Súkromné správy sa s príchodom smartfónov úplne presunuli do aplikácií ako Messenger alebo WhatsApp a nová generácia začala Pokec považovať za trápny. Aj napriek tomuto masívnemu odlivu používateľov Pokec nezmizol a stále funguje, postupne prešiel väčším redizajnom, celkovo sa dosť zmenil a dnes to je úplne iná sieť ako kedysi. Okrem Pokecu existovala ešte jedna slovenská sociálna sieť, ktorá na internetoch spravila veľký boom. Boom.sk. Boom s 3 O v názve. Sociálna sieť pre bohatšie decká, ktoré si mohli dovoliť zaplatiť poplatok za používanie okolo 30 slovenských korún, čo sú dnes v prepočte aj so zahrnutím inflácie necelé 2 eurá. No čo, vtedy to boli pre mňa veľké peniaze. Jo, a nebola to úplne sieť pre decká, bola zameraná skôr na nočný život, zdieľanie fotiek z barov a klubov a tak celkovo mala taký nočný party vibe. Aj túto sieť neskôr úplne vytlačil Facebook a dnes už web nefunguje. Ak si chcel mať na začiatku milénia slušnú e-mailovú schránku, mohol si okrem Pokecu vybrať z viacerých populárnych slovenských služieb. Spomeniem Centrum, Post.sk, Pobox, na ktorom som mal ja svoju prvú schránku, alebo e-mail na Zoznam.sk. Tieto služby fungovali dobre niekoľko rokov, až kým neprišiel Gmail, ktorý ich všetky viac menej zabil. Aj keď niektoré stále ešte fungujú, ja vo svojom okolí nepoznám ľudí, ktorí by ich ešte používali. Za to túto ďalšiu službu dnes využívajú denne tisíce ľudí. Pôvodne vznikla v Česku, ale rozšírila sa aj na Slovensko. Reč je o inzertnom webe Bazoš. Predáš alebo kúpiš tu čokoľvek, na čo si spomenieš. Ale len ak nenarazíš na pochybných predajcov alebo kupcov. Občas tam nájdeš podvodné inzeráty alebo pokusy o scam pri poslaní tovaru cez kuriéra, takže ak Bazoš aj po 20 rokoch od vzniku využívaš, buď opatrný. Od biznisu teraz odbočíme k zábave. A tým myslím hlavne textové vtipy a obrázky. Je to možno neuveriteľné, ale internet pred 25 rokmi úplne nezvládal streamovať videá. Ak si chcel pozrieť video, mohol si ho stiahnuť a pri vtedajších rýchlostiach to bolo extrémne pomalé. A ak si mal internet cez dial-up modem a náhodou ti zavolala babka, počas telefonátu si bol zrazu offline, v tom najhoršom scenári ti celé sťahovanie spadlo a mohol si začať odznova. Zlatý začiatok milénia. Pre vtipné a mím obrázky som navštevoval 2 stránky, aj keď sa u nás vtedy ešte pojem mím ani nepoužíval. V roku 2004 vznikol Halbot, ktorý určite neodporúčam, ak ešte nemáš 18+. Tento web slúžil ako také odkladisko rôznych obrázkov, od vtipných cez nechutné až po obrázky pre dospelých. Pamätníci budú poznať aj web Kalerap.sk, kde bolo tiež dosť veľa na dnešnú dobu nekorektného humoru. Ale bola to sranda. Ku podivu oba weby ešte fungujú, aj keď už nie sú aktívne, ale slúžia aspoň ako taký nostalgický archív. Keď sa bavíme o zábave, musím spomenúť moju niekdajšiu srdcovku Atlantis Talker. Čo je to ale vlastne Talker? Predstav si niečo ako Discord server skombinovaný s RPGčkou. Bez grafiky, čisto textovo. Na prístup si potreboval nejaký konzolový program, napríklad Telnet alebo Putty. Putty bol viac cool, lebo podporoval farby. Zadal si jednoduchý komand na pripojenie, prihlásil si sa a otvoril sa ti ostrov Atlantis. Na ňom existovalo viacero rôznych miestností, od námestia, ktoré bolo vždy plné ľudí, väzenie, v ktorom si skončil za porušovanie pravidiel, cez arénu, kde si mohol bojovať s inými hráčmi až po prístav, z ktorého pravidelne
odplávala loď na druhý ostrov. Celú túto hru si ovládal len textovo, príkazmi začínajúcimi bodkou. Ja som tam svojho času spoznal dosť ľudí, s niektorými sme sa aj stretávali vonku, alebo sme trávili večery hraním a objavovaním. Teraz je tu už prázdno a ostal tu len boh Poseidon, čo bol vlastne asi prvý chatbot, ktorého som poznal, taký predchodca dnešných AI modelov. Keď som už načal tému AI, musím spomenúť legendu menom Ludvík. Česť jeho pamiatke. Ludvík bol slovenský chatbot, v niečom podobný dnešným AI službám. Otvoril si stránku, napísal si otázku, Ludvík ti po chvíli odpovedal a mohli ste si takto pokecať. A hoci jeho odpovede občas dávali zmysel, neboli veľmi užitočné a Ludvík teda nebol použiteľný na nejaké reálne úlohy, skôr na také zábavné, možno trochu bizárne zabíjanie času. A keď už spomínam bizár, musím ukázať aj Modrý koník. Inak celkom užitočné fórum hlavne pre mamičky alebo budúce mamičky, kde si komunita dodnes vymieňa užitočné rady. Občas sa ale objavia aj celkom zaujímavé alternatívne názory. Okolo roku 2005 vznikol slovenský komunitný web Birds. Slúžil ako blogovacia platforma, diskusné fórum a sociálna sieť v jednom. Bol určený hlavne pre tínedžerov, ale bol známy svojou silnou emo komunitou. Členovia si tu často vylievali dušu a písali dlhé depresívne blogy alebo krátke depresívne statusy o živote. Birds neskôr padol za obeť zahraničným službám ako spomínaný Facebook alebo novší Instagram. A na záver videa sa pozrieme ešte na jednu sociálnu sieť. Predstavujem ti naozajstný skrytý klenot slovenského internetu, ktorý ma vlastne inšpiroval k natočeniu tohto videa. Ale varujem ťa, ak práve niečo ješ, pauzni si video, dojedz a potom pokračuj. Alebo vieš čo? Úplne video zavri, lebo by si to mohol neskôr ľutovať. Už si preč? Super. Dámy a páni, ak ste mali niekedy potrebu, pochváliť sa so svojou potrebou medzi podobnými ľuďmi na internete, predstavujem vám slovenskú sociálnu sieť Hovno.sk. Už pri otvorení sa objaví takéto veľmi rozumné varovanie. Ak si odvážny a klikneš na tento link, otvorí sa ti úplne nový svet. V najlepšom treba prestať. Každopádne, ak nejaký z týchto starých webov poznáš, chytila ťa nostalgia, alebo poznáš nejaké iné legendárne slovenské stránky, nejaké som určite zabudol, podiel sa o svoje znalosti a pocity dole v komentároch. Ak sa ti video páčilo a chceš vidieť ďalšie podobné, nechaj mi na ňom like a podpor prosím kanál odberom, nič ťa to nestojí a mne to veľmi pomôže. Ďakujem a vidíme sa na budúce.